Starkrojs a vítam vás pri večernom vlogu, nejakom rýchlom, pretože sa už neviem osprchovať, idem spať a keďže som to natáčal 4 krát, dúfam, že to teraz vypne, myslím si, že to vypne, alebo neviem, ale ako mi to teraz hrabe môj telefónu, tak teda, no, tak čo v celku môjho dňa, a najprv som sa zobudil a išiel som si podať, potom išli s kamarátom na hádzanú. Tam, no, akože košičské baby nahádzané sú nie moc pekným, máme krajšie partizanskom a boli na chvíľku, potom sme sa išli nažrať. Ja som ešte žral, myslím, že predtým, potom kamarát sa išiel nažrať domov a išiel že aj spať. Ja som rýchlo išiel domov potom a neviem, čo som vlastne robil. Som si zapol počítač, som bol na Facebooku, púšťal som si hudbu celý deň dookola, už mi z toho aj hrabe. Že natočím si vlog, že som si písal len čiateľský denník, ty kokos, to bolo hrozné opisovať, to si opisoval som to z netu, ale akože ty kokos, pozrite sa, čiateľský tuto dole, a Jambo to smrdenia Šiková a som to ešte, toto som to písal, všetko som to písal, Janko krát zaklietá panna vo váhu, to bolo úžasné a musel som to napísať do zajtra a ešte som zabudol na jeden výkres technického kreslenia. Čo naozaj neviem, či zajtra spravím, keďže mám prvú hodinu a neviem, vôbec neviem, či to stihnem a ráno keď sa zobudím, to matka bude doma, takže to sa nebude dať spraviť a potom v škole takisto nie, to už som musel ísť vážne moc skoro do školy a to bolo moc podozrivé asi, lebo zvyčajne chodím tak neskoro úplne, tak 5 minút pred zvonením, ale prídem akože v pohode, niekedy 5 minút neskôr, ale niekedy v pohode a teraz som konečne akože niečo som už spravil, hej, po dlhej dobe som matka bola prekvapená, že ja robím niečo, že si píšem niečo do školy, že to je ako možné. A že no takto som si robil po chode a potom kamarát píše na Facebooku, že čo som tu mali z toho technického napísať na ten výkres, že ja som zabudol, aha, takto a ja som hneď do prdele, že čo spravím teraz. A tak som na tom nevysral, no teraz sa musím rýchlo sprchovať, čiže podpíšem na Facebooku a uvidíme čo ako a teraz myslím, že hodím rýchlo to video na internet, tam je niečo, nech tam dávam som každý deň, včera som myslím, že nedal, včera som nedal video, tak dneska nech tam je to videjko. A zajtra potom by som spravil hneď po škole, ak som prišiel domov, alebo som sám doma, že takto si niečo hodíme tam, tiež bolo škola a tak ďalej, čo sme mali, či nám niečo odpadne. A som to ešte chcel niečo povedať, to vždycky zabudnete, tak potom pri tom videu, to je také, ja neviem. A to video ma strašne 4 krát to vyplo a neviem prečo. Som to rýchlo nabil som si telefón a že no, dúfam teraz to pôjde. A tak to zatiaľ ide, no tak ale nebudem to len nebudem sa predĺžovať, takže tak sa musím okúpať, lebo za chvíľku môžem prísť matka. A už nebude taká sranda, už potom budem bežať. Takže tak, toto bol taký rýchly vlog večerný. Zajtra hodím ďalší, ten bude trošku dlhší, teda dúfam podľa toho, čo budem to zrazím v škole, či náhodou nepadne na mňa omietka, alebo ma nezrazí auto a budem v nemocnici ležať. To neviem, to neviete nikdy. A takže dúfam, sa vám tento vlog páčil večerný a čau.